Hokejisti Trenčína nezvládli ani tretí duel štvrťfinále play-off a so Skalicou prehrávajú v sérii už 0-3. V prvom domácom zápase Dukla zlyhala najmä v koncovke a jediný strelený gól na úspešný výsledok nestačil. Káder Dukly je značne oslabený a v treťom zápase so Skalicou musel nastúpiť aj nie úplne uzdravený útočník Patrik Valčák. Domluvili jsme se s trenérama, že zkusím nějaké přesilovky a něco prostě naskočit, co budu moct. Tak chtěl jsem pomoct, tak chtěl jsem naskočit a není to ještě 100% fit. Okrem koncovky majú vojaci problém aj v obrane. V poslednom stretnutí im chýbali až 4 beci zo základu. První 2 obrany, vlastně první, druhá obrana, všichni 4 vlastně 3 zranění, 1 disciplinárka, takže to je určitě velké oslabení. Záhoráci hrali pod Čákovým hradom nedisciplinovane, no v 8 oslabovkách inkasovali iba 1 gól a navyše aj 1 dali. V tom je niekedy aj kus šťastia, kus obety a ako som povedal, čím menej budeme vylúčovaní, tým menej oni budú mať tlak a tým môžeme byť viac v hre. Trenčínu nepomohla ani výmena brankárov, hoci Hála aj Kováci udržiavajú vysoký štandard. Oni obidvaja chytajú vynikajúco v tejto sérii a veľmi ťažké ich prekonať. Trenčín sa ocitol v podobnej situácii ako v lani. Pred rokom vo štvrťfinále neuveriteľne otočil sériu s Martinom z 0-3 na 4-3.